safety. Boris Rico. Vítaj, celý tento vlog bude o mojej 5-ročnej súťažnej kariére. O kariére, ktorá to všetko začala, vďaka čomu som valihora, vďaka čomu mám telo ako delo, vďaka čomu mám svaly ako skaly a nikto ma nezastaví. Posaď sa a počúvaj, bude to veľmi zaujímavé. Celá moja súťažná kariéra začala v roku 2007, ale k športu som mal blízko už od malička. Prvý taký šport, ktorému som sa venoval systematicky, bolo karate na základnej škole, potom neskôr jiu-jitsu, to japonské, nie brazilské, ktoré teraz je veľmi populárne. No ale s činkami som začal okolo 18-19 rokov a najviac som začal makať, keď som mal 19 rokov a bol som na vojne v Žiline. No a keď som bol taký pretiak, štvrták na vysokej, mal som okolo 24 rokov, tak ma napadlo, že túto svoju vášeň niekam posuniem. Jednoducho som si myslel, že teraz je ten správny čas, keď je človek mladý, nemá žiadne záväzky a má kopec energie, aby som sa skúsil niekam dostať v športe. Prvé, čo ma napadlo, bola naturálna kulturistika. Keď som videl tých chalanov v časopise alebo na videách, tak som si hovoril, že vyzerajú super, ale veril som, že takto dokážem vyzerať aj ja. Tá vrcholná kulturistika pre mňa vyzerala námile vzdialená, preto toto bol môj taký prirodzený krôčik, kde som chcel so súťažením začať. Pripravoval som sa teda na prvé majstrovstvo Slovenska v naturálnej kulturistike, makal som jak šlak, nemal som vtedy veľa vedomostí, ale o to viacej nadšenia. No a týždeň pred tým, ako súťaž mala začať, som dostal mail, že kvôli nedostatku pretekárov súťaž zrušili. Moja prvá súťaž v kulturistike ale bola medzi naturálnymi kulturistami. V Banskej Bystrici som obsadil 10. miesto z 15 pretekárov, ale bol to taký kľúčový bod v mojej kariére, pretože toto, že som skončil až 10., ma dokázalo nakopnúť a naštartovať a práve neodradilo ma to, práve naopak, získal som vietor do plachiet, ktorý mi trvá možno až do dnes, ale určite ma sprevádzal celou mojou kariérou, pretože to neboli víťazstvá, ale veľmi často miesta, s ktorými som nebol úplne spokojný a vždy som veril, že môžem urobiť ešte viac, ešte kúsok k tomu, aby na ďalšej súťaži som bol oveľa lepší. Takže v naturáloch som chcel súťažiť aj ďalej, ale najbližšia súťaž v naturálnej kulturistike bola až za rok. Takže som si povedal, hľadal som možnosti, ako môžem ďalej súťažiť a vtedy ma veľmi zaujala klasická kulturistika. Moje prvé majstrovstvá Slovenska teda v tejto federácii boli v roku 2008, tiež v Banskej Bystrici, kde som skončil na 3. mieste.
to sa mi veľmi páčilo, veľmi ma to nakoplo, aj keď tretie miesto ma trošku mrzelo a veril som, že môžem byť ešte lepší. V klasickej kulturistike som teda súťažil v rokoch 2007-2008, v roku 2009 som už prešiel do športovej kulturistiky. Ja som mával okolo 90 kg a do klasickej kulturistiky som vždy musel krvopotne zhadzovať, lebo klasická kulturistika má obmedzenie váhy vzhľadom k výške. To je to, že tým organizátori chceli dosiahnuť, aby nešlo o maximálne svaly, ale proporčne k postave. Aj svaly, aj vyrysovanie, aj symetria. No a potom v tomto roku 2009 som to skúsil v športovej kulturistike, čo som súťažil nad 90 kg, takže som nemusel až tak krvopotne zhadzovať a každý rok som trochu nejaké kilo, 2 kg svalov pribral a bolo to čím ďalej tým ťažšie pre mňa zmestiť sa do klasickej kulturistiky. V športovej kulturistike som súťažil prvýkrát v roku 2009 na majstrovstvách Slovenska v Piešťanoch. Súťažil som vtedy v kategórii nad 90 kg, čo bola zlúčená s kategóriou nad 100 kg, takže bola to vlastne najťažšia kategória. A skončil som tam na 4. mieste, čo by nebolo také zlé, ale boli sme tam iba 4. Pamätám si, že vtedy ma to veľmi mrzelo, že som skončil posledný, pretože prišli sa na mňa pozrieť nejakí moji ľudia, ktorých som trénoval, nejakí moji známi, ktorí mi fandili a skončiť posledný je také nepríjemné. Ale opäť v mojej športovej kariére som sa nakopol a povedal som si, že toto sa už ďalej opakovať nesmie. A ani sa to už neopakovalo v roku 2010. To bol veľmi zlomový bod v mojej kariére, pretože v roku 2010 som bol súčasťou toho organizačného tímu majstrovstiev Slovenska. Ak si pamätáte, hosťom vtedy bol Ronnie Coleman. No a Ronnie Coleman bol môj obrovský vzor v začiatkoch, pretože on bol na vrchole, keď ja som začínal so súťažením a zároveň Ronnie Coleman je legenda. 8-krát vyhral mistr Olympia, dvíhal ťažké váhy a mal fakt brutálnu, perfektnú postavu. No a zároveň teda som aj súťažil, aj som sa s ním stretol a chcel som tú svoju reputáciu, ale aj svoj športový výkon, svoju kulturistiku posunúť na ďalší level. Čerešňou na torte bola tá skúsenosť, že som celý tento víkend strávil s Ronnie Colemanom. Bol som vlastne jeho spoločník alebo aj prekladateľ a viedli sme kopec zaujímavých konverzácií a myslím si, že aj on sa cítil dobre, pretože mal pri sebe človeka, ktorý kulturistike rozumie, ktorý to žerie od hlavy až po pety. Nebol som iba obyčajný tlmočník, ktorý sa ho pýta maximálne, ako sa mu páči Slovensko alebo aká bola cesta. Takže bavili sme sa o rôznych veciach, nielen o kulturistike, ale aj o autách. Niekedy vám poviem všetko, o čom sme sa spolu rozprávali. Ďalšie majstrovstvá Slovenska som tiež absolvoval v športovej kulturistike a tie sa opäť konali v Bratislave. Bol to rok 2011 a opäť bol pre mňa veľmi dôležitý, pretože opäť sme ich organizovali my tu v Bratislave, opäť som bol súčasťou tohto tímu a rozmýšľali sme, koho môžeme zavolať. No a minulý rok sme mali Ronnie Colemana a tento nasledujúci rok 2011 sme mali Phila Heata. Phil Heat bol vtedy veľmi čerstvý adept na mistr Olympia titul, ale ešte ho nezískal a bolo to opäť pre mňa veľmi inšpiratívne a veľmi zaujímavé sa s ním stretnúť, stráviť s ním víkend tak jak s Colemanom a zároveň aj na tej istej súťažiť. Na týchto majstrovstvách Slovenska som skončil na 5. mieste, čo ma trochu mrzelo a konkurencia bola obrovská a opäť, tak ako 2 roky dozadu, boli zlúčené kategórie do 100 kg a nad 100 kg, takže som to mal oveľa ťažšie bojovať s borcami, ktorí boli o 10 kg ťažší než ja. Ale to nebola výhovorka, chcel som uspieť aj medzi tými najlepšími z najlepších. Zase som sa rozhodol, že budem na sebe makať. A moje ďalšie majstrovstvá Slovenska boli v roku 2011, tentokrát v Košiciach.
Na tejto súťaži som nebol v organizačnom týme, tak som sa mohol sústrediť na súťaž a bola to super súťaž. Organizátori vtedy pozvali ako jedného z hostí aj Doriana Jedca, čo bol môj veľký vzor. A na tejto súťaži som skončil na 4. mieste. Vtedy som musel dosť pracne zhadzovať, ale sa mi to celkom podarilo. Konkurencia bola obrovská a pre mňa to bola zaujímavá súťaž aj tým, že som v tej istej kategórii súťažil so Štefanom Havlíkom, ktorý v ten istý rok potom prestúpil, vyhral kategóriu a prestúpil do profi, medzi profi kulturistov. Úplne poslednou súťažou v mojej kariére bol medzinárodná súťaž v Rakúsku v roku 2011, kde som skončil na 5. mieste. Celkom som sa tam tešil a myslel som si, že ešte skúsim zlepšiť formu z majstrovstiev Slovenska, ale rozhodcovia uprednostnili iných borcov a vtedy som tak začal zvažovať svoje pôsobenie v kulturistike a prestal som so súťažením. Kulturistika ma veľa naučila, stretol som veľmi zaujímavých ľudí, musel som na sebe naozaj makať a mal som takú jasnú víziu, jasný smer, ktorým chcem ísť. Najprv som súťažil dvakrát za rok, čo bolo mimoriadne náročné, potom neskôr som sa vydal vždy iba na majstrovstvá Slovenska. No a po 5 rokoch som súťažné plavky zavesil na klinec. Chceš vedieť prečo? Chceš vedieť, čo boli dôvody, pre ktoré som sa rozhodol s kulturistikou skončiť a prečo dodnes makám na sebe, ale už nesúťažím? To všetko sa dozvieš v budúcom vlogu, ktorý bude celý venovaný tomu, prečo už nesúťažím.